Zdravím všetkých, tu je Alfons späť o War Thunderi a dnes sa pozrieme na nový slovenský hlavný bojový tank T-72 M2 Moderna. Nemohol som sa dočkať, kedy ho dostanem a hneď po prvej bitke som sa do tejto T-72 zamiloval. Na svojom BR-ku 10.0 kombinuje koncept východných tankov s technológiami zo západu a funguje to na výbornú. Pancerovanie tanku vás podrží a vďaka termovíziám druhej generácie na strelca a zároveň veliteľa, ktorý má možnosť otočiť optikou o 360 stupňov, umožní jednoducho vidieť nepriateľov za akýchkoľvek podmienok. V kombinácii s laser warning systémom a novým motoru nie je problém to prudko stočiť, keď po vás niekto vypálí a opätovať palbu. T-72 M2 s Challengermi dvojkami vystihujú pojem, podľa mňa, teda aspoň hlavných bojových tankov, ktoré dokážu ustáť nepriateľskú palbu a zároveň dominovať na bojisku s výbornou palebnou silou. Inak, na mojom Discord serveri práve prebieha giveaway o 60-eurový balíček z Gaijin Store podľa výberu, takže ak sa chcete zúčastniť, odkaz na server je v popise. No a späť k moderne, používam tu základnú kamufláž, ktorá tejto T-72 pristania zameriavať som si požičal z T-80B, aj keď nezdieľajú rovnaké kanóny a dokonca ani muníciu. A my sa nachádzame vlastne na mape Bitva o Hrdinský les, čo je... OK, máme tu týpka, poď. Dušky ešte stále žije, čo som celkom prekvapený. Tak mu to pošleme, je to PT-16 a Duškin ho sejmul. Trošičku je na nič to, že náš tým je tak nejak gone, ale aspoň máme kepnuté nejaké tie zóny. A my sme si to takto flankli, čo je asi fajn, pretože stále žijeme na rozdiel od nášho týmu, ktorý je momentálne na spawne, v akom takom počte. A najlepšie by bolo, neviem, potrebujeme sa postarať aj o ten spawn a jednoducho treba sa postarať aj o to mesto, pretože tu na... sa budú poflakovať nejaké tie tanky. A Duškin to dostal Challengera, tak to bude niekde zo spawnu, ale... Wow, Mono to dostal z boku, poď. Tak som to nestihol. A nič, hlavne že žije, ale... Inak táto T-72 totiž využíva novú muníciu, tapná s penetráciou. OK, tak máme tu VT-čko, toč. Tak to mohlo skončiť. Veľmi škaredo. Našťastie, ten týpek asi nemal nabité a máme tu nejakého týpka, práve som teraz minul, takže... snáď si to nevšimnú nejak. Neviem čo to bude, Challenger! A je mu motor a schováme sa za vrak Mona, výborne, no tak. To dobrovoľne spáchal šamu vraždu teraz, tak krásne. Máme tam záchvat munície. No ako som spomínal, tak máme tu novú muníciu, tapná s penetráciou 509 mm na 10 m, čo nerobí problém T-72 M2 postaviť sa aj top tier tankom v uptíre, čo je vlastne táto bitka. Keďže sa jedná o T-72, máme tu konštantný reload 7,1 sekundy vďaka autoloadru, čo je celkom dobrý čas vzhľadom k tomu, že sa jedná o 125 a to, že to neovplyvňuje osádka, sa hodí hlavne, ak máte iba dvoch členov osádky a kemper v Leopardovi teraz dostáva fajne na budku a... Dobre, to bola na nič strela, to som to... Dáme trošku nižšie a tak 2 až 6 dokonca. Ono to, že sme to vyrašovali a hrali sme to viac menej agresívne. Je to fajn ako PT-72, ale má to vynikajúce pancerovanie veže. Je to dosť ťažko preraziteľné aj pre DM-53 z Leoparda 2AP, čo sa ale nedá úplne povedať. Takto som nečakal, že to trafím presne na muníciu, ono väčšinou tieto kolesáče trafám dosť na nič. OK, tak týpek tam prebehol. Celkom na nič to trafám a väčšinou ich musím dorážať na druhú ráno. Týpek tam stojí. No ako som spomínal, tak je skôr asi výhodnejšie z pohľadu výdrže tanku snajpiť a jednoducho sa zakopať niekde, máme tu radlicu a schovať tú korbu, pretože ako hovorím, tá väža je dosť tuhá.
Nezdá se, že by ten týpek má nějakou chuť výjsť. A, vystřelil? Leopard jednička. OK. A nemá ani tuše, tak mu to dáme do munície, haha. Nedal som vlastne všetky tanky doteraz na muníciu? Ťažko povedať. No, tak ešte než sa začne história, tak chcem poďakovať Ducibojovi a Duškinovi a ostatným členom za podporu, veľmi si to vážim. No a teraz k tej histórii. Staršie verzie tank... O, chudák Ariete! Tak tento dostal úplne papirus. To prešlo jak nož maslom. No ako som hovoril, tak staršie verzie tankov T-72M, ktoré boli vyrábané a boli v službe v Československu od roku 1981, začínali byť na prelome dekády už zastaralé. Tieto staré T-72 trpeli hlavne na absenciu termovízie, čiže ich bojová efektivita počas noci bola na bode mrazu. V roku 1988 výrobca navrhol dodávky nových tankov s označením T-72M1. Táto modernizácia obsahovala presnejší kanón, citlivejší stabilizátor a výkonnejší motor. Prvé kroky k modernizácii T-72 podnikla federálna armáda v roku 1989. Posudzovalo sa niekoľko návrhov z Francúzska, na ktorých sa podielali firmy Sagem, Sfim a Thomson CSF. Pre tento účel vyhotovili armádni projektanti technicko-taktické požiadavky modernizácie tanku. Jednalo sa o dosť prísne a tvrdé limity na zvýšenie ochrany osádky, presnosť streľby a schopnosť prežitia tanku na boisku. Jednou z podmienok bolo aj využitie čo najväčšieho počtu stávajúcich dielov z T-72. Koncom roku 1993 došlo k rozdeleniu štátu a vývoj T-72M2E bol ponechaný Slovensku. Martinská zbrojovka predviedla svoju modernizáciu T-72M2E na brněnskom veľtrhu IDET. Táto verzia bola vyzbrojená 125mm kanónom 2A46 a po stranách veže bola táto T-72 vybavená dvojicou 20mm kanónov Orlikon Contraves ako protiletecká obrana. A takisto tento tank už obsahoval, teda bol na ňom namontovaný reaktívny pancier Dinas. Po veľtrhu nastalo ticho, behom ktorého slovenskí konštruktéri pracovali na druhej verzii prototypu T-72M2 Moderna. Po skúškach upustili od lafetácie dvoch 20mm kanónov z dôvodu namáhania otočného systému veže pri súčasnej palbe dávkov z obidvoch hlavní. Skončilo taktiež monopolné postavenie francúzskych firiem modernizácií riadiacich prvkov palby pribraním slovenskej firmy Foton a slovenských firiem. Máme tu Vickersa, a to nie je Vicker, a je to Vickers, je to Vickers, zasmolkoval sa, tak mu tam pošleme, hahaha. Tak to by som ešte sejmu, ak by ho ten MiG nedostal. A tomu verím, pretože s tou 30-kou som sejmu už niekoľko tankov, vrátane 2 až 6, takže viem, o čom hovorím. No a ako som spomínal, tak prišli sem nové slovenské firmy ZTS Dubnica a Elektrotechnický výskumný a projektový ústav Nová Dubnica. Takže máme tam nejakého typka na... Tak už nie, OK. Prečo nie? Chudák Centaur, Rom... Počkaj, Alda zostrelil Challenger jednička. OK, tak to ako, neviem či... No, Challenger má jednoducho sedmičku. A emička je celkom ako tuhá helina. Čo mi príde zaujímavé, že... Sejmuť helinu so sedmičkou? Ruskú helikoptéru? Tak to je celkom zaujímavé. Každopád, o, máme tu Challenger, tak mu to dáme do vane. Aha, tak to mi nevyšlo, dáme rýchlo smoky. A ja som to dostal. Ale, prečo mám... O, ne, to bude zozadu. To bude zozadu. Ten Challenger mi vôbec nič neurobil, len mám za sebou... No. Mám za sebou Leoparda. Stále žijem, čo som celkom prekvapený. Dostať druhú čočku. To je dosť na nič situácia. Máme dvoch osadkárov, úplne všetko je v prdeli. A stále žijem. Duškin to dostal, ale musíme to ešte nejak vydržať do konca bitky. Máme to predsa v kapse. Aspoň teda tú výhru, ak neviem, či vôbec prežijem nejak. Stále žijem. Neviem, či týpek mi stá do motoru alebo kam a... Leopard dostal od A10-ky, haa, máme to! Máme víru! Takže nachádzame sa na mape Postup Krínu a jedná sa o dosť na nič mapu pre MBTčka.
Hlavne teda, čím vyššie BR-ko, tým viac na nič mapa to je, ale ono vo War Thunderi je ešte o mnoho viac takých map, ktoré sú na tom ešte horšie, takže dajme tomu, že si nesťažujem. No a odporúčam si dať na to nejaké to krovie, ako ja, pretože to značne znižuje šance, že vás nepriateľ trafí, či už presne do optiky, alebo do nejakej, ja neviem, medzery. Preto je dobré využívať tieto krovia a rôzne doplnky. Inak toto je prvý crafting event, ktorý ma zaujal a určite nebudem sám, tak ak plníte event a nemôžete sa dočkať na tento tančík, alebo ak ho už máte, podelte sa o svoje dojmy v komentároch. Za mňa je to fakt pecka a je to jediný poriadny ruský tank v tom zmysle ako MBT, že to má nejaký ten technology. Proste máme tu termál dvojkový na strelca, čo nie je a možno až také terno, keď si zoberieme, že BVM koho má, ale máme tu na veliteľa, ktorý ho má tiež a dokonca dokáže otáčať optiku od 360 stupňov. Jediný ruský tank, ktorý toto má, je Turms a to nie je ani ruský tank, pretože je to sýrsky tank. A toto tiež nie je vlastne ruský tank, to je slovenský tank. Takže vlastne žiadny ruský tank nemá túto feature, ale máme tu LVS-ko, čo je ďalšia vec, čo by veľa top tierovských MBT-ček malo mať, ale nemá to. Má to T90-ka u Rusov a to je celé. A jednoducho tieto technológie spolu s tým kanónom, pretože ten kanón dokáže vo veľa situáciách jednoducho vám zachrániť život a ničiť kanóny, ničiť tanky a neviem čo všetko. Toto je poradné MBT-čko, nebojím sa povedať, že s týmto MBT-čkom by som išiel aj na kraj sveta, pretože vydrží to a dokáže to rozchodiť veľa a vystačím si s tým takmer v každej situácii. No a aby som dokončil históriu, tak nová verzia tejto T-72 bola vyzbrojená modernizovaným 125mm kanónom 2A46MS s hladkým vývrtom a dvojica protiletadlových kanónov bola nahradená za jeden 30mm kanón 2A42. Došlo aj k miernej modifikácii reaktívneho panciera Dynas 2. generácie od Chemko Strážske a máme tu pumu, fuj! Tak poďme ju strestať za tieto hriechy, už ma záver horí, pen na sračky, no tak poď, dorazíme ju. Krátky proces. Neznášam tieto mrchy. Máme tam ďalšieho typka, ktorý je hneď cez tramvaj. A je to už taká na nič situácia, aby som potreboval zdrnúť, poď! Inak spätočka je zase klasická T-72, takže nečakajte, že sa rýchlosť niekam stiahnete. Máme tu typka, okej, nepozeraj, ideme preč. Sa raz dekujem stadiaľto a snáď ten týpek za tou tramvajou nebude tušiť, čo tu na neho chystám. Okej, zatiaľ dobrá otázka je, že či vôbec a ja tam počujem. Au, tak to bolo, zo zadu. Tak poďme dopredu teda. Točíme sa. A bude to a leopár, tak už nemá záver. Ale ja sa tu nechcem veľmi zdržiať, pretože ten týpek podľa mňa nie je až taký idiot, aby alebo možno bude. Tak teraz neviem, či to bolo od delostrelectva, alebo od nejakého týpka, ale tak asi to bude týpek, pretože je tu leopard a takisto má zničený záver ako ten predchádzajúci. Len po tohto si idem a tam toho si nechám možno na neskôr, ak bude spôsobať nejaké problémy, pretože tam sa vraciať veľmi nechcem a máme tu niečo ešte podľa zvuku. Sar! Zničil tamko, ale to by som zničil aj ja, nemusel. Tak, dorazili sme si Lea. Náš tým to celkom ako zvláda. Máme tu pokepované zóny nejaké. Mohlo by byť ale lepšie, lebo mám pocit, že to ťahám väčšinou ja. Dobre, máme tam týpka, nie je sám, ale tak vypnem. Dobre, nevypneme. Vypneme! Tak nie, OK, to neprešlo. To sadím, že čo sa zase stalo. Neprázdiť, OK, tak Mono ho dostal. Neprázdiť KPZ-ko z boku,
Z 509 peněz si myslím, že je celkom randál. Hlavně náš tým. Jako... Se protipočetný pravá jako většinou. Takže pre mňa nič nové. Ale tam bíla BMPčko alebo niečo také. No, v poslednej dobe Nemci strašne hrajú tých bíglov a pumy. A neviem čo všetko, jednoducho tie najviac plechoidné tanky, ktoré sa dajú zničiť aj s blbým 50 kalom. Možno až na pumu, dobre, tá sa možno nedá zničiť s 50 kalom. No a čo sa deje vlastne s tým Cčkom? Máme tu nejakých týpkov zase. Tak poďme sa rýchlo o nich postarať. Je tam Gepara, ono to rozdál, no tak. To som dosť smutný, pretože som tu zase sám. OK, mám tu nejakého teammatea. Snad nebude úplne ľavý na všetko. Ono, skúšal som to hnať v trošičku vyššom BR-ku, aby som sa vyhnul tak tým pumám a bajglom a neviem, revenge killovaniu v lietadle, čo sa dosť často stáva. Dám nejaké tie 3-4 killy a potom si po mňa príde týpek proste, ktorého som sejmul. Takže, asi toľko. No a je tu nejakého týpka, ktorý akurát prešiel, nemá tucha o mne. Čo využijem, dáme tam niečo na rozptýlenie, nejakú artilériu a ideme si po leoparda do munície. A čo tu máme ešte? OK, gepard. Tak ten sa sám prezradil a... Fire! Toľko vrakov. Na jednom mieste. A stále. Ešte chodia ďalší. No, tak. Tak nič, dostal som to od Eliny. Nečakane. Takže nachádzame sa na mape. Druhá bitva u El Alamein. A ja mám zase tento nádherný púšný skin, ktorý majú asi úplne všetky modernejšie ruské stroje. Takže máme... Je to T-72, takže máme tu prístup k klasickým ruským kamuflážam. No a ukazoval som to ako hrať teda ten tank viacej agresívne, viacej akčne. A teraz by som sa skôr zameral a hlavne kvôli mape, pretože táto mapa je na to podľa mňa dobrá. Takže skúsiť viacej tú taktiku snajpenia. Práve kvôli tomu, že... Tento tank, podľa mňa, je dosť dobrý, ako som spomínal. Máme tu na dobrý pancier, teda na veži a permály. Čo podľa mňa je asi to najzákladnejšie, čo potrebujete, aby ste boli snajpiť na tomto BR-ku. No a aby som dokončil tú históriu, tak prídavný reaktívny pancier je dizajnovaný tak, aby odolal aj proti tandemovým strelám vďaka použití zušľachtených materiálov, čo zvyšuje odolnosť aj proti kinetickým strelám typu APFSDS. Okrem vonkajšej ochrany došlo k zmenám aj v hasiacom systéme Deugra a bolo tiež modernizované aj filtroventilačné zariadenie a indikátor otravných látok. Aby si tank udržal svoju mobilitu celkovou hmotnosťou niečo cez 46 tón, využíva modernizovaný motor S12U s výkonom 840 koní namiesto sovietskej jednotky V46-6 s výkonom 780 koní, čo mu umožňuje dosahovať maximálku ako klasické T-72. Aby tank splňal požiadavky presnosti streľby, tank disponuje moderným systémom riadenia palby Vega s funkciou Hunter Killer a termovíziu pre strelca a veliteľa, ako aj modernizáciu kanonu, kde sa pravdepodobnosť zásahu prvým výstrelom zvýšila až o 23%. Ja sa idem zakopať. OK, tak ten týpek dostal veliteľ nabíječ. Práve kvôli tomu, že by som znížil ešte viac. A hlavne, máme tu proste T-72 a je to ruský tank, takže... Tá depresia je takmer nulová. Treba s tým počítať, treba na to myslieť a práve tá radlica vám môže pomôcť ako práve mne, že si tu vykopem proste dieru a nielen, že si schovám viacej trup, a takisto nebudem potrebovať až takú depresiu a budem schopný takto strieľať najnamáku bez toho, že by som sa nejak odhaloval. Máme tam AGS-ko. Á, je to Striker. Dostal koleso, chudák týpek. Tak, o, dobre, merá si ma, vystrelíme. Tak ja som mu úplne zdevastoval ten jeho tančík, ale on mi zničil záver. Niečo po mňa zase strieľa.
Zničil jsem mu ten záver, ale... Teda, on mi zničil záver a... ten týpek prostě nevím kam strela, ale veľa mi toho neurobil. Stále sa držím pri živote, všetko je viac menej v pohode. Dokáže mám Mona ako opravára a ich to dostal. Leopard 2K asi a máme tam Merkavu, ktorá dostala záver nádherne. Dobrá práca, budeme mať od nej pokoj, ale... Iba na nejakú... tak to bolo na nič, to... To nebolo pekné a ja nemám zase kanón. No tak poďme tu tam nasoliť z 30-ky. Foja! OK, tak máme asistík. Prečo nie? Počujem Jetta. Ono má AAčko a to je helikoptéra. O, nie. Ten Jet asi si nás nevšimol. A máme tam týpka. Kyler. Neviem, proste aký majú problém ma preraziť. Tí týpci. Je len kanon celú dobu opravujem. Tak, dobre, týpek dostal a... Ja som dostal tiež. Zase nemám záver. A mám pocit, že lietadlo bude asi väčší problém. Dúfam, že ma v tom smoku aspoň neuvidí. A počujem bomby! Tak nič. Takže nachádzame sa v hangári. Podľa mňa je toto veľmi zábavné vozítko. Aj keď to je u Rusov, čo je celkom na nič vzhľadom k tomu, že v kuse každú jednu hru, takmer každú jednu hru idem proti Nemcom, Pumi a neviem čo všetko a je už mi z toho zle, je im to ťažko hrať to BR-ko, takže ak máte top týry, berte tie top týry. Bude to lepšie. A ja teraz rozmýšľam, čo tu tak učí v tom hangári. To znie aké keby... Whatever. No, takže... Je to vynikajúci tank, ako som spomínal. Hral som to v top týri a... Čím viacej som hral top týr bitiek, tým lepšie to bolo. Ako ste si všimli, tak bol tam 2 až vestka a... A neviem čo všetko, jednoducho... Je to stále dobrý tank. Aj v top týre. Možno, že už sa nemusíte, tak ani... Teda nemôžete sa spoliehať na pancier. Ale ono to nejde ani o ten pancier, ako to, že stále máte vynikajúce termály, stále máte laser warning, stále máte konštantný reload a pennete tanky. Čo stačí? A hlavne tá 30-ka. Ak by zničili kanon, tak som ešte dokázal sejmuť Leoparda z boku a dokážete sejmuť takmer akýkoľvek tank z boku, možno Challenger asi nie, ale ostatné tanky určite. Takže dúfam, že sa toto video páčilo. Nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať. Veľa šťastia s eventom a my sa vidíme na budúce.